Ahoj, som Maťo Pavlovič a v spoločnosti Leadstar Development pracujem už 7 rokov. Keďže v minulosti som pracoval v realizácii aj v projekcii, tak práve tu som mohol naplno využiť všetko, čo som sa v praxi naučil. Samozrejme, vždy je čo vylepšovať a tým pádom aj rásť, ale napriek tomu si myslím, že Leadstar Development je top developerom v regióne. Počas týchto 7 rokov sme pracovali na viacerých projektoch, kde sme zistili, čo nám naozaj ide a čo treba ešte vylepšiť. Jedným z našich projektov bol aj Wellpark, kde som bol hlavným koordinátorom výstavby. Podľa mňa je tento projekt tým čo sa za poslednú dobu v Žiline postavilo a dôkazom toho je aj prvé miesto v súťaži Stavba roka 2019. Predtým, ako sme sa k tomuto projektu dostali my, tam bol navrhnutý 13-poschodový bežiak, ktorý sa tam vôbec nehodil. Naopak my sme tam zvolili niečo, čo podľa mňa dotvára celé okolie a kaviareň, ktorá je dole, oživila celý park. Wellpark je unikátny nielen svojím vzhľadom a prepracovanou architektúrou, ale hlavne svojimi zelenými prvkami. Do atria sme zasadili veľký dospelý strom, 8-metrové gínko a všetky strechy sú zelené. Teraz, keď sa všetci ľudia zabývali, sú takými malými oázami v centre mesta. Spomínam si na situáciu, kedy okolo stavby išli dvaja malí chlapci a keď zbadali na plote, ako bude Wellpark vyzerať, povedali, že to bude epické. To ma úprimne potešilo. Keby Žilinu zasiahlo zemetrasenie, stavba Wellpark je prvá, ktorá by mi napadla, kam sa ísť schovať. Jazyk. Ale nerob si z toho s tou perou.